Ahoj, ahoj. Volal si mi. Áno, volal. Ideš mi love. Za čo? No za to, že jazdíš na aute, na ktorom som robil servis. No, a ja som ti za ten servis zaplatil. A to si platil za servis, teraz budeš platiť za to, že s tým jazdíš. OK, a koľko? Ja neviem, vyrátaj to. Počkaj, čo? Ja to mám vyrátať? Áno, ja to neviem. Ani ja to neviem vyrátať, kámo, čo keď sa pomýlim? Je tak, že ty ma chceš ojebať. Čo? Nie, ja ťa nechcem ojebať, len sa proste pýtam, čo sa stane v prípade, že to vyrátam zle. No v tom prípade si ma ojebal. No počkaj, ale ako kurva zistíš, že som sa pomýlil, keď sám nevieš, koľko ti dlžím? Hehehe, mám na to systém, lebo musím mať. Takže ty nevieš, koľko som ti ja dlžný. Áno, ale môžeš povedať, že som klamár. Áno. A napriek tomu, že nevieš, koľko som ti dlžný, tak to vieš skontrolovať. Áno. A kámo, mám ja nejakú možnosť, ktorou môžem skontrolovať ja teba, či si ten servis urobil tak, ako si mal? Nie. Ale pozri sa, keď mi neveríš, môžeš sa sťažovať. Vieš čo, kámo, celé sa mi to trochu nezdá. Komu sa môžem sťažovať? Mne.